Primátor mesta Považská Bystrica oficiálne uviedol do funkcie svojho zástupcu, ktorým sa stal okresný predseda Kresťansko-demokratického hnutia a dnes už bývalý prednosta obvodného úradu v Považskej Bystrici magister Marian Sobčák. Vymenovanie pána magistra Sobčáka do funkcie viceprimátora bolo veľmi jednoznačné a veľmi rýchle, pretože pán magister Sobčák nastúpil po mne do funkcie prednostu obvodného úradu. Ukázal sa pri riadení tohto úradu ako veľmi schopný manažér, ktorý dokázal všetky tie cele, ktoré si tam dal, doviesť veľmi rýchlo a veľmi jednoznačne do úspešných koncov, takže aj tieto vlastnosti rozhodli. Naviac s pánom magistrom Sobčákom máme veľmi dobrý vzťah aj po politickej stránke a myslím si, že funkcia primátora a viceprimátora musí tam medzi týmito dvoma ľuďmi byť dôvera, medzi nami je dôvera, to znamená, že verím, že spoločnými silami dokážeme postaviť aj tie problémy, ktoré sú v meste na úplne inú úroveň a dokážeme nájsť riešenia, ktoré toto mesto posunú dopredu. Zároveň by som veľmi rád aj povedal to, že si vážim, že pán magister Sobčák opustil post v štátnej správe, kde ako riadiaci pracovník mal ďaleko jednoduchšiu pozíciu a prijal práve postavenie na meste Považská Bystrica, ktoré mu istotne prinesie ďaleko viac starostí a ďaleko viac zložitejších rozhodnutí, ako by riešili ako najvyšší predstaviteľ štátnej správy v okrese Považská Bystrica. Nový viceprimátor má vo svojich pracovných víziách jasno. Stabilizácia mestských financií, personálna stabilizácia, zvyšovanie dôvery občanov voči mestu. Myslím si, že tieto tri segmenty, na tom budeme veľmi dlho a veľmi ťažko pracovať, ale sme na to pripravení a sme nachystaní a už sa na tom pracuje. Teraz ste pracovali ako prednosta obvodného úradu, váhali ste možno chvíľku, či príjmete túto pozíciu? Áno, zvažoval som, čo spravím. Ako prednosta obvodného úradu som delegoval výkon štátnej moci tu v okrese Považská Bystrica a v okrese Púchov. Myslím si z môjho pohľadu a subjektívne, že to bolo veľa jednoduchšie. Bol som tam štatutárny orgán, to znamená, že som si to všetko riedil sám. Výsledky sú tam, myslím si, z môjho pohľadu dostačujúce a štátna správa je v dobrej kondícii. Z hľadiska ekonomickej je to tam veľmi zložité, ale potom, ako som nahliadol do materiálov tu, do mesta, je tu na čom pracovať a čakajú nás nie 8-hodinové, ale 12-16 hodinové pracovné časy mňa a pána primátora. Sme na to pripravení. Na poste prednostu obvodného úradu vystriedal magistra Sobčáka inžinier Štefan Hrenák, bývalý starosta obce Slopná. Má plnú dôveru vlády, má moju plnú dôveru. Poznám ho osobne, je to človek, ktorý má a presadzuje hodnoty. Mesto Považská Bystrica mala v minulosti 2 viceprimátorov. V súčasnosti má primátor len jedného zástupcu. K dnešnému dňu som vymenoval len jedného viceprimátora, pretože si všetci uvedomujeme, že mesto je v dosť zložitej finančnej situácii a preto sme sa rozhodli, že zatiaľ budeme v tej riadiacej funkcii dvaja, s tým, že uvedomujeme si to, že rozsah právomocí, ktoré sú delegované na samosprávu Považskej Bystrice, je obrovský, pretože sme 43 000 mesto a už niekoľko volebných období to boli 2 viceprimátori. Ale zatiaľ sme sa rozhodli pre jedného viceprimátora a počase zhodnotíme, ako sa dokážeme zhostiť tých úloh, ktoré sú na nás skladené a potom budeme zase médiá informovať, či budeme pokračovať ďalej ako primátor a viceprimátor, alebo prípadne ešte do toho tímu, či už na plný alebo čiastočný úväzok, by sme pribrali niekoho ďalšieho. Ale k dnešnému dňu je situácia taká, že ideme do riadenia mesta ako primátor a prvý viceprimátor.